Ich steh das. Adam. Nüssel. Neseděl. No, tak tě rýchlo povedz celou básničku. Aby. Abu nevěděl. Přišli. Temu jíky. Kytaluj. Mu. Kytky. Krásně, jdu to ty zatřeskáme. Tam na kraji. Chodí do ich školky. Krásně. Nechodí už. Krásně, ty jdeš bastičky rozprávat. Krásně. A kam jdeš teraz? Tam tu hore. A co tam budeš robit? Tunel. Tunel ty máš. A vysvetli mi, na čo sa používa tunel. Čo s tým tunelom robíš? Panáčikovia chodia do tunela? Chodá. To je taký semafor, ocko, pred tunelom. To rozpráva nosorožek, mama. Aha, no, nosorožcovia, viete? Taký semafor sa dá pred tunel, aby auta vedeli, že musia si zasvietiť svetla. Aha, tak my v Afrike nemáme tunely. Lebo v tuneli je tma. Aha, aha. To tie vaše ľudské vydobytky. Áno. No, my daj akurát do jaskyne, keď pôjdeme. My do tunela. Ako film z 30 rokov. Nie,